Tak ako plní svoju funkciu dynamický stretching na začiatku fyzického zaťaženia, tak takisto plní svoju funkciu statický stretching na konci tohto zaťaženia. Dá sa povedať, že statický stretching má dve také funkcie, ktoré treba brať na ohľad. Tou prvou funkciou je ukľudnenie, lebo fyzické zaťaženie je svojím spôsobom stres. A v rámci toho stretchingu, toho statického stretchingu po skončení tej tréningovej jednotky sa snažíme organizmus ukľudniť. Na druhej strane stretching plní funkciu takú, že počas toho zaťaženia a čím to zaťaženie je intenzívnejšie, dochádza k zvyšovaniu svalového tonusu a takisto skracovaniu určitých svalových skupín. Takže my si teraz ukážeme také tie základné cvičenia, ktoré sa v rámci behu využívajú na jednak ukľudnenie organizmu a jednak na vrátenie pôvodného rozsahu pohybov hlavných kĺbov, šľach a svalových skupín. Takže ukážeme si také cvičenia, na ktoré si vystačíme s rovnou podložkou. To znamená, že nebudeme potrebovať žiadne zábradlia, žiadne vyvýšené steny ani nič podobné. Takže prvým cvikom, ktorý si ukážeme, je predcvičenie, respektíve natiahnutie zadnej strany svalov nôh. Čo je tu na dôležité to, aby sme boli vystretí v trupe a snažíme sa ťahať hrudník dopredu ku kolenu. Najväčšou chybou býva to, keď športovci, teda atleti, prehýbajú chrbát, to znamená zagulatia sa, alebo sa snažia dostať čo najbližšie bradou k špičke, alebo dokonca sa snažia nejakým spôsobom ťahať rukou za špičku. Takéto cvičenie, respektíve v tej krajnej polohe, v tej krajnej polohe sa snažíme ostať minimálne tých 10-15 sekúnd, aby to malo zase aj nejaký účinok. Zhruba okolo tých 20-40 sekúnd tam kľudne v tejto polohe môžeme zotrvať. Ďalšou alternatívou tohto istého cviku je v stoji. Zase urobíme výkrok dopredu, v tomto prípade ľavou nohou. Takisto sa snažíme dodržať všetky tie atribúty, o ktorých sme si rozprávali, to znamená, chrbát by mal byť vystretý. Zase sa snažíme celým hrudníkom ťahať nohu trup dopredu k špičke. Ďalšou skupinou svalov, ktorá sa počas behania, respektíve počas našich špecializovaných cvičení pre beh skracuje, sú ohýbače stehna. Takže urobíme výpad vpred. Takže čo je dôležité tu, aby sme sa nejak nevykláňali do strán, respektíve aby sme nerotovali z jednej strany na druhú. Je dôležité, trup bol vystretý, aby sa nezakláňal, aby sme boli vlastne v jednej rovine. To znamená, že ramená, os ramien a kolien, aby bola v jednej rovine. Takisto jedna rovina musí byť os ramien a os bedrového kĺbu. Ďalšou skupinou svalov, ktoré treba takisto ponaťahovať, je predná skupina svalov stehna, to znamená kvadriceps. Niekedy sa používa v stoji, dá sa povedať, že takýmto spôsobom je to nenáročné a každý by to mohol zvládnuť. Ďalšou skupinou svalov, ktoré treba ponaťahovať, je vnútorná strana, respektíve sú to priťahovače stehien. Čo je tu dôležité? Je dôležité to, že smerujúca os kolien a členkového kĺbu je v jednej línii. To znamená, nemalo by dojsť k tomu, aby sme koleno vkláňali príliš dovnútra, respektíve dovonka. Prejdeme na svalové partie trupu. Takisto potrebujeme ponaťahovať prsné svaly a prednú časť ramenného pletenca. Čo je dôležité v tomto prípade, že snažíme sa ramená ťahať dozadu. Zase vždycky musíme dávať pozor na to, aby sme dobre držali, aby sme dbali na správne držanie tela, to znamená, nepredkláňame sa, nevykláňame sa. Ak máme znížený rozsah svalového pohybu, tak nesnažíme sa to takýmto spôsobom kompenzovať, naozaj radšej využívame niektoré pomocky, ktoré nám umožnia to, aby sme dokázali držať správne telo. Dobre, teraz ďalší cvik je naťahovanie zadnej skupiny svalov ramenného pletenca. Rukou si vlastne tlačíme za lakeť a ťaháme celé rameno do opačnej strany. Dôležité je to, aby sme mali ruku v rovine, respektíve rovnobežne s podložkou. To znamená, že nedávame ruku ani hore, nedávame ju zase ani dole, nevytačame sa, stále sa snažíme, aby ten trup bol pekne vystretý, stále sa snažíme o to, aby bolo správne držanie tela.
Pri predcvičovaní lítkov svalu sú dve základné polohy, ktoré vlastne vychádzajú z anatomického usporiadania svalov lítka. Takže pri vystretej končatine sa viacej naťahujú svaly lítka. Pri pokrčenej sa viacej naťahuje achilová šľacha.